dlhšom čase vás, vážení diváci, pozývame opäť do stredného odborného učilišťa drevárskeho v Žarnovici. SOUD bolo zriadené v školskom roku 1979-80 a Žarnovica tak mala opäť maturantov. Učilište neskôr umožnilo, aby sa v Žarnovici dokonca etablovalo vysokoškolské diaľkové bakalárske štúdium Fakulty hospodárskej informatiky Ekonomickej univerzity Bratislava. Stalo sa tak v septembri 1997. My sa teraz ale vrátime o pár mesiacov dozadu, ešte do školského roka 1996-97. Pozrieme sa, čo sa v Žarnovickom učilišti na konci tohoto školského roka udialo. Thank you.
Séria krátkych filmových záznamov prináša udalosti, ktoré sa odohrali na strednom odbornom učilišti drevárskom v Žarnovici od marca do júna 1997. Ako prvé prebiehali talentové prijímacie skúšky uchádzačov o štúdium v odbore umelecko-remeselné spracúvanie dreva. Koniec marca bol potom tradičným termínom pre písomné maturitné skúšky. V máji bola filmová kamera pri ďalších prijímacích skúškach, a to konkrétne z matematiky. Na prelome mája a júna boli na rade praktické maturity v študijných odboroch a záverečné skúšky v učebných odboroch. Po rozlúčke so školou a po akademickom týždni vyvrcholili maturity ústnymi skúškami. V školskom roku 1996-97 navštevovalo stredné odborné učilište drevárske v Žarnovici 431 študentov a učňov v 7 odboroch. Maturovalo 60 študentov v odboroch mechanik, elektronik a obchodný pracovník, polovica z nich s výborným prospechom. Záverečné skúšky úspešne absolvovalo aj 65 učňov v odboroch stolár, čalúnik, elektrotechnik a predavač. Thank you.